Viem o ňom toho oveľa viac ako ty. Mala by som mu gratulovať sama. Dobre. A koľko rokov teda vlastne oslavuje? To zistím. Fajn. Na to, koľko má rokov, je vo vážne dobrej kondícii. Ja by som to nedala. A koľko toho ešte aj odohral? To musia byť stovky. Tisíce. 10 000. Milión. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milé divadlo. Veľa šťastia, zdravia. Toľko toho zažil. Toľko toho vytvoril. A koľko nás toho len naučil. Zagratulujeme mu teda spoločne. Máme ho radi všetci. Divadlo oslavuje 100 rokov a pri tej príležitosti mu chceme my z Divadla Akadémie umení srdečne zablahoželať. Všetko najlepšie, Divadlo!